Ahoj, pekne ťa mňa vítam. Dnes moja kancelária je Triton. Je to staré kúpalisko, ktoré je už nejaký piatok zatvorené. Ja som tu nebol ani ako malý chlapec, takže vôbec to tu nepoznám, ale veľmi sa teším, vyzerá to tu parádne, takže poď sa spolu so mnou pozrieť, ako to bude vyzerať. Lietam, s čím budem lietať? Tento 5-palcový dron a najprv to skúšam natočiť na Insta365 a potom skúsime na klasické GoPro, takže dúfam, že počasie mi to dovolí, hej, že baterky sa nebudú rýchlo vybíjať a tak ďalej, no neviem, čo ma čaká, každopádne sa teším a môžeme ísť na to, dúfam, že šalátus je plný, polievočka taktiež zmizla a môže si to spolu so mnou užiť. A ide. Môžeme ísť na to. Počkáme, pokiaľ sa nám to načíta a už máme obraz. Tak, kde ešte nastavíme toto a môžeme letieť. Všetko máme, ale nespustil som nahrávanie na kamere. Tak. Teraz. Už to jede. Tak, pokus číslo 2. Na to. Plyn. Takže čo vidím? Najprv tu máme malý tobogánik, ideme k nemu. Všade sú samé konáriky, takže musím dať bacha. Bazény vyčistené. Tento dig je najlepší. Tak, dáme ešte jazdu smerom nahor ešte jedno. Pozor konáriky. Dobre, vyskúšame to, no. Uvidíme. Dúfam, že potom nebudem musieť liesť. Ešte mi palce. Takže ideme tobogánisom.
Musíme spomaliť. Wow. Už sme to skoro mali. Nevadí. Celkom sa bojím, čo ti poviem. Takže ideme do orgánika opäť. Snažím sa nepridávať. Sem tam ma to zanesie. Opa, trafil som tobogán. Tam to je také tesné. Vymeníme baterku a skúsme to znova. Takže, prvý let celkom fajn. Dúfam, že som nerozbil kameru, pozerám, že kameru na drone mám, tak úspech si myslím. Čo ty na to? Keď sa ti to páčilo, nechaj komentár. Samozrejme, nie som ten najlepší pilot na svete, furt sa to učím, stále sa to učím. A celé FPV lietanie o tom practice dokola, non-stop, hlavne ťa to musí baviť a keď ťa to baví, sa bude zlepšovať, keď nie, tak budeš nadávať a to, že sem tam niečo zrušíš, je absolútne v poriadku. No, pohodička, akurát som len udrel kameru, ale sa zohla, ale sme späť. Takže niekedy sa stane, že musíš ísť po dron a musíš ísť pešo. Takže ako si mohol vidieť, zábery z GoPročky nevyšli, tak ideme ešte raz. 360, tak drž palce. Zapol som ju?
zapol, to sa mi stáva často. Nasadíme, nech vidíme dobre. Otlačíš sa povenovať tomu. Všetko máme. Tak. Len také malé preletiky, dáme aj niečo pomedzi stromy a tak. Nech to neznasilňujeme, keďže mám na drone kameru, veľkú kameru. No, ja viem, že mlčím, ale tak trošku sa sústredím, keďže mi miestami za stromami vypadáva obraz. A to by som bol nerád. Pozrieme, čo tu máme za neporiadok. Košíky, stoličky. Dúfam, že sa vám táto malá, nesúrodná prehliadka páčila. Nie celkom, jo. Tak ešte dáme chodbičku. Ty vole, ak ma vyvracia, keď to robím. Schodíky a je to. Zadiaľ to decka chodili hore dole, keď sa chceli šmyknúť alebo také niečo. Díky moc. Takže dúfam, že
nikomu som týmto letom neuškodil. Niečo ste videli a zabavili ste sa, pre mňa to bolo celkom fajn. Sem tam mám mota, hej, ešte nie som zvyknutý stále aj po nejakom piatku, čo lietam na ten motion v tých okuliároch, lebo je to taký mimo telový zážitok. Keď budeš mať možnosť to niekedy skúsiť, určite chod do toho, neopúšťaj sa a užívaj zvyšok sviatkov. Tak ďakujem, že si tu bol a vidíme sa na budúce. A mimochodom, nelietaj tak, aby si robil blbosti a ohrozoval druhých, jo? Čau.